Dobrý deň, dámy a páni, zase som hýbal s tou mojou kamerou, nevadí. Aha, ja tu mám zombíkov chytených. Toto je pokračovanie, čo som mal minulé takúto, čo som mal hneď. Tam som mal spam point. Som byť si zenčantovanou lopatou. Teraz tu je nejaká útočná zombie nejaká. Ja, on má hytel. Šmejde. Vypadne. Dobre. Ja chcem strašne veci.